Mesiac plnosti. Moment, kedy si uvedomíš, že realita je plná dlhoročných modlitieb. Že máš svadbu krajšiu, ako si vysnila. Že si dostala muža, ktorý je lepší, ako si sa modlila. Rodina, ktorá pomáha, podporuje. Priatelia, ktorí pri tebe stoja a pracujú aj v daždi, lebo veria tomu, čomu veríš ty. Čomu veríme my. Všetci. V lásku. Rozlúčka so slobodou alebo požehnanie pred svadbou so silnými ženami. Krásne projekty, slzy radosti, nové poznania, nové srdcia. Mesiac plný nádychov, mesiac plný požehnaní, mesiac plný svetla. Mesiac, kde sa modlitby stávajú realitou.